Ahojte, čaute. Urobíme si domáce zmrzky, áno. No a nám tu chýba kto? No tatko. Tatko, Peťo. Nesiem pripravovanú vodu na to. Aby ste sa nečudovali, že prečo? Musíme My zohrieť sme sa čokoládu. dočítali, že budeme tu robiť zmrzku, ale potrebujeme čokoládu, ale ona je tam jakoby, že zamrazená, hej. No a my ju musíme... 3 minúty mať vo vode. Áno. Tak ideme na to. No Otváraj. takto vyzerá, že čo na to potrebujeme, hej. Tu je postup. No, my sme to aj otvorili, bo sme mysleli, že tam už sú tie veci, ale oni sú tu zabalené. Obal v obale. Takže... Obale. No. V obale. No. No, dobre. Tak. No, máme tu veci. Wow, to vyzerá pekne. No tak. Ale som tu nakúkla. Máme tu, jak sa To je... cotton candy, cukrová vata. Cukrová. Toto, počkaj. To sú nejaké ozdoby. Nejaké... Áno. A Je potom to také malé. tu máme, Ja odpadnem. a tu máme kornutky. Aj tu sú ďalšie kornutky. Daj mi čokoládu, niekde zohriem. Dobre, dáme tu čokoládu. Túto čokoládu musíme zohriať 3 minúty. Na 3 minúty. Je strašne tvrdá, takže asi Veľmi, preto. veľmi Potom ten koniec sa odstráni a... Takže na 3 minúty sa odlučíme. Dáme tam strih. Hlavný strihač. Daj stopku. Bye bye. Čau. Máme to hotové. Nožnice. Nožnice. Zabudol som nožnice. Rýchlo. Dobre, máme tu čokoládu. Už je pekne roztopená. Ani to 3 minúty netrvalo, tak minútku, 2. No, je to pekne mäkké. Potom to odstrihneme a ozdobíme to. Budeme to robiť v týchto kelímkoch. Máme tu aj také, ale to asi budú tvrdšie. Mám. No, tam sme sa teraz dozvedeli, že v týchto sačkoch boli ozdoby. Tu sú také ryže a také ozdoby. Jedno je popcorn. Aj tu máme ozdoby. Toto je popcorn a druhé neviem čo. No a druhé je Cereálie. ozdoba. No a tu sú na toto. Ideme na to. Ja si prosím jednu zmrzlinu. Bude No, zmrzlinár. toto veľmi nejde. Cotton candy zmrzlina with chocolate. OK, ja si vyhrnem Rukávy. ruka, áno. Dobre, do ktorého si prosíte? No do toho určite. Toho? Áno. OK, ja si zoberiem do toho. Takže dáme si cukrovú vatu. Máme tu cukrovú vatu, takú pekne rúžovú. Otvoríme ju. Taká jak marshmallow. No dobre. Položíme. Ja tu tak pripevním, aby nám neušla. OK. A, Začína to dobre. takto to vyzerá. No, dáme tu čokoládu. Ja to takto dám. Ale radšej dám Tu máš stojan. Tu máš stojan. Hej, ja viem. Ale radšej dám to Hej. takto. Ostrihneš mi to? Dobre, skúsim. Ozdobiť cotton candy chocolate. Počkaj. Tak si to ostrihnem viacej. Počkaj. Treba to viacej, až potom No, tak ešte raz. skúsime. No, niečo ide. Podržíš? Dáme ešte viac, počkaj. Dobre, asi viac.
Ups. Dobre. Nepripomína ti to niečo? Á, trošku. Dobre. Nebudeme hovoriť, že čo? Ty aký si červený. Tak lebo to vyzerá, jak to vyzerá. Dobre, prosím si ozdoby. Dobre, dáme tu ešte tieto. Viete, Počkaj, netreba. Dobre, a potom... Vysyp si tam. Dobre. Ja som zvedavý, čo z toho vznikne, Pane Bože. Nech sa páči. Tak, ďakujem pekne. Výsledok, ľudia, čo poviete? Je to pekné. Tak, idem na to. Dúfam, že nezomriem. Ešte aj kornuto, ne? Je to dobré. A kornutok? Kornutok? Kornutok nie je dobrý. Hej. On je mäkký. Dobre, Ale teraz... ja si prosím čokoládu ešte. Aj chcem ešte tie pukance. Dobre. A pukance? Ľudia, pukancov vás možno. Môžem ísť? Dobre. No to super. Ja si idem urobiť svoju. Ja si tu naplním čokoládou. Myslím, že je to super. Počuť, daj si pukance. A potom cukríky. Ako korno to vidíš moc. Aj. Ukáž na kameru. Je čisté okno. Dobre, dáme si tu tiež. Toto je dobré, to je dobré. OK. Počkej. Pridáme. Daj. No, to neostane do ostatných. Dovnútra daj pukance, počkaj, dovnútra daj pukance. Áno. Daj dovnútra. My to trošku vylepšíme, že dáme dovnútra pukance. Tieto pukance. No, vidíte, praskajú aj. No, a potom ešte toto daj a cukriky. A potom založ vatu. A ešte navrch urobím. Lebo na vrchu to nedrží. Ale to nevidí. Počkaj. Dobre, ešte tu dám. To už nie je. To je jedno. Ďalej daj. Dáme to navrch. No. Je to výborné, vyzerá to výborne. No, tak Počkej. vyzerá to. Nechci vedieť, jak... Ja milujem tie japonské alebo čínske sladkosti. To je úžasné. Hej, úžasné. Ty... Názov videa bude akože čokoládová zmazená. Čokoládová. No, tak skús ochutnať a chcem vidieť tvoju reakciu. Ja nechcem to. Neboj sa, dobre to je, dobre to je. Hej, ja sa z toho... Naozaj to je dobré, naozaj. No. Aj s kornítkom daj.
Dobre, ne? Mhm. Daj kornutok aj s tými pukancami. Tu pridám. No pridaj si. Šišmária. Počkej, mám. To vyzerá nejaké hniezdo. A keby tam zakladli vajíčka, tak to... Á, vyšlo to. To vyzerá jak... Dobre, OK. A teraz daj s korunkom. Dobre, ja si to ešte dám niečo fajné. Aj kornutok. A s tým hniezdom. Celé. No, nie je to zlé, ne? Je to dobré. Ako, nie je to zlé, ale ľudia, čakal som od toho viac, ale sami si vyrobíte zmrzlinu. No daj hodnotenie. A nám ešte ostalo kopu veci. Ako čokoláda išla ako prvá, hej, tie už nemáme. Kornutky nám ostali dve, ale tak máme doma nejaké čokolády, tak si vyrobíme, ne? Si zhorieme čokoládu a si vyrobíme ďalšiu. Takže ľudia, čaute. Čaute. Dáme tomu, koľko bodov? A tak 7-10. Ja dám tomu 20-10, lebo je to drahé, je toho málo, ale aspoň sme sa pobavili. Áno. Čaute. Ahojte.